i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Rozjasni svoj tvár a buď vám milostivý, Pán Boh. Milí bratia a sestry, vážené náboženské kresťanské zhromaždenie, milí hostia, priatelia, milí hasiči, tieto služby Božie na teraz dospeli k svojmu záveru. Však Božím slovom povzbudenie k tomu, aby sme jedných druhých niesli na modlitbách Pánu Bohu, za nich ďakovali, aj za nich prosili, aj o milosť a požehnanie. A takto s radosťou a slúžme nášmu Pánu Bohu. Podajme si ruky, poprajme si Boží pokoj, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme Pánu Bohu všade, kdekoľvek sme. Niekto povie, že dobrovoľní hasiči a tak. Keď si tak dozadu pozrieme, kedy si bola možná jedna striekačka, teraz sú pekne uzlečení, trošku aj zariadení, máte auta, máte striekačky, čiže už aký zásahy, ste aj preškolení. To vám všetko patrí púcťou, lebo robíte to v svojom osobnom čase, voľne a nepýtate sa na to, že koľko za to, či to treba hodinu alebo 5. Ale toto je na vás úžasné, že dokážete sa do niečo natknúť a spraviť veľa krásnych vecí. Ja by som vás dnes rád privítal v mene okresného výboru, ako vieme, všetky tie okresky majú aj jednotka, aj trojka dneska, takže Glória sa oslavuje v celom okrese Byčavskom, tak by vás chcel za okres pozdraviť a poďakovať hlavne pánovi farárovi za túto akciu. Jurko vie, robievame to predmiery a v Jablonnom vždycky. Už keď sme nad tým špekulovali, že sme to urobili aj u nás v Evaníckom kostole a som rád, že to vyšlo a už sme tu druhýkrát a je to ozaj na úrovni. Takže ja vďaka domácim hasičom súrovským, že to takto krásne zorganizovali. Ďakujem. Tak je príležitosť ešte spolu v modlitbe poďakovať za pripravené jedlo, ktoré je na stoloch, aby sme potom mohli pokračovať aj v ďalších dobrých, milých rozhovoroch. Tak pomodlíme sa.